Topánky na airsoft, turistiku pre silové zložky na 12 hodín státia v práci a kľudne aj do mesta. Skús si teraz tipnúť do komentára, o ktorých topánkach hovorím. To asi to bude napísané v názve. Ak si napísal Lova Zephyr, tak áno. A aby to nebolo len moje pocitové vnímanie, tak tam dnes hodím aj pár vecí, ktoré riešia ľudia po roku dvoch nosenia Zephyrov. Čo sa zlepšilo medzi staršou verziou a novšou, čo sa môže stať a na čo si dať pozor, aby si nekúpil zle. Zephyr je v podstate taký univerzál medzi taktickými topánkami. Je ľahký, relatívne mäkký, pohodlný a zvládne denné nosenie bez toho, aby si mal pocit, že máš na nohách tehly. Ale je dôležité povedať aj to B. Nie je to ťažká horská topánka na brutálne alpské prechody s 25-kilovým batohom. Je to topánka na dynamiku, na každodenné fungovanie na ľahší až stredný terén. Ako prvú si rozoberieme podrážku. Staršie generácie Zephyru mali jednu slabinu. Keď bolo mokro alebo jemne namrznuté, vedeli byť pekne šmiklavé. Na suchu boli super. Na mokrom kameni alebo hladkom asfalte po daždi už to nebolo ideálne. Pri MK2, to je tá novšia verzia, sa práve toto riešilo. Podrážka má lepší grip, lepšie pracuje na mokrom povrchu a veľa ľudí, čo ich nosí rok a viac, hovorí, že ten rozdiel je citeľný. Áno, keď pôjdeš po čistom ľade, pošmykneš sa v hocičom. Ale ten rozdiel proti starej generácii tam je. Zephyr má pomerne výrazné medzery medzi jednotlivými blokmi vzoru. A to nie je náhoda. Tie väčšie medzery majú jeden zásadný význam. Aby sa ti tam nezasekávali kamene a aby sa podrážka dokázala sama čistiť od blata. Takže keď ideš po štrku alebo po sypkom podklade, je tam menšia šanca, že si zo sebou odnesieš pol lesa na podrážke. A to je veľká výhoda oproti jemnejším dezénom, ktoré sa rýchlo zapchajú. Vpredu aj vzadu máš trakčné zóny. Špička je navrhnutá tak, aby pomáhala pri výstupe a petám a výraznejší brzdný prvok, ktorý ti pomáha pri zostupe. To je vec, ktorú si všimneš hlavne pri chôdzi z kopca. Peta sa doslova zahryzne do terénu a pomáha stabilite. Zároveň špička je mierne vyvýšená. To znamená, že ťa topánka prirodzene tlačí do ďalšieho kroku. Niekomu to prvý deň príde možno zvláštne, ale po pár hodinách si na to zvykneš a chôdza je plynulá. Čo sa týka zimy, treba povedať, že ten dezén nie je robený primárne na ľad. Je to topánka do suchšieho alebo zmiešaného terénu. Na čistom ľade sa to určite nebude spraviť ako mačky s hrotmi. Ale na štrku, blate, piesku, lesnom podklade fungujú veľmi dobre. A ešte jedna vec, aj po dlhšom používaní si dezén drží tvar, opotrebovanie býva rovnomerné a grip sa dramaticky nemení. Takže dezén Zephyru je kompromis medzi univerzálnosťou a dynamikou. Nie je extrémne agresívny ako horská topánka, ale nie je ani plochý mestský vzor. A práve to z neho robí taký univerzál. Jedna z vecí, ktoré sa pri MK2 zlepšili, je konštrukčný spoj v prednej časti. V starších modeloch sa pri ohybe vedel časom opotrebovať spoj kože. Pri novšej verzii je ten konštrukčný zlom posunutý viac dozadu, alebo lepšie povedané, to je jeden kus, čo znižuje riziko rozlepenia alebo roztrhnutia. To je detail, ktorý si nevšimneš prvý týždeň, ale po roku nosenia ho tam určite oceníš. Druhá vec je monowrap. To je ten spevňovací rám. Ten drží stabilitu topánky a zároveň spôsobuje, že sa topánka veľmi nerozťahuje. A to je dôležité pri výbere veľkosti. Ak ti prvý deň nesadne, nezmení sa zázrakom po mesiaci. Topánka síce pracuje, ale nie je to tak, že to rozchodíš, ak ťa tlačí a vyskúšaj väčšie číslo alebo iný model. MK2 má oproti starej verzii brzdu na šnúrkach, ktorá rozdeľuje topánku na dve zóny. Najprv si dotiahneš spodok, teda nart. Keď ti to sedí, brzdu zatlačíš a tým túto časť uzamkneš. Potom si nezávisle dotiahneš vrch okolo členka. Vieš mať pevný nart a voľnejší členok, alebo naopak. Je to praktické, hlavne ak máš širšiu nohu alebo chceš iné nastavenie pri rôznych aktivitách. Jediné, čo si treba zvyknúť, je, že pri vyzúvaní musíš brzdu povoliť, inak topánku nevyzuješ. Nie je to revolúcia, ale je to funkčná vychytávka oproti starej generácii. Schovanie šnúrok do jazyka. Úprimne väčšina ľudí to používa minimálne, ale možnosť tam je a pri niektorých typoch nasadenia to môže dávať zmysel, napríklad pri zoskakovaní padákom, takže to tu máte, keby náhodou treba. Čo znamenajú všetky tie skratky v názve tejto topánky samotnej? Lova je značka, to vieme, Zephyr je názov modelovej rady a potom tam vidíš rôzne dodatky, ako napríklad GTX. GTX znamená Gore-Tex alebo Gore-Tex, to je jedno. Čo nie je jedno, je, že vodeodpudivý nie je vodeodolný. Keď budeš stáť hodinu vo vode, dostane sa tam vlhkosť, ale pri bežnom daždi, mokrej tráve, blate funguje veľmi dobre. Existuje aj verzia Extended Comfort, ktorá je robená aj do teplejších podmienok. Ako napríklad tieto, čo sú robené na piesočné misie alebo akcie. A veľa ľudí potvrdzuje, že vnútorný komfort je veľmi na dobrej úrovni
aj keď sa noha potí. Keby sa náhodou čudujete, prečo tieto majú Gore-Tex, tak presne viete, že preto to. Ale opäť, ak ideš vyslovene do horúčav, niekedy je verzia bez membrány rozumnejšia. Ak chceš detálne vysvetlenie, ako funguje Gore-Tex, či rozdiel medzi vodeodpudivým a vodotesným a či má zmysel GTX v lete, pred pár dňami vyšlo celé video o Gore-Texe, určite si ho pozri po tomto videu, tam to rozoberám fakt detailne. Daj samozrejme like, daj odber, aby mohli vznikať podobné videá. Pokračujeme ďalej. Ďalšie označenie MID označuje výšku topánky. Takže LO je nízka verzia, MID je stredná výška, HI je vysoká verzia, niečo ako taktická Kanada. TF znamená Task Force. To je taktická línia určená pre profesionálne použitie. Môže byť armáda, polícia, služobné nasadenie. Väčšinou má trochu odolnejšie spracovanie, iný dizajn oproti čisto civilnej verzii. Potom môžeš naraziť na označenie MK2, to už som tu často spomínal, to znamená, že to je druhá generácia. Modernizovaná verzia s úpravami konštrukcie, podrážky a detailov. Čiže keď kupuješ Zephyr GTX MID TF MK2, tak presne vieš, čo kupuješ, ne? Taktická verzia, stredná výška, Gore-Tex membrána a druhá generácia. Samozrejme, ak sa o topánku nestaráš, nevydrží ti. Semiš treba čistiť, impregnovať, ošetrovať. Ak ho budeš pravidelne mazať, zmeníš jeho vzhľad a vyhladíš ho. Ak sa o nebudeš starať vôbec, môže to časom popraskať v ohyboch. To sa netýka len Zephyrov, veľa rozpadnutých topánok je v skutočnosti len zanedbaná údržba. Aké sú výhody? Je to pohodlie. To je najväčšia zbraň Zephyrov. Keď sa do nich raz obuješ, nechce sa ti z nich zvon. Ďalej tam je nízka váha, rýchle obúvanie a univerzálnosť. Nevýhody sú, že nie je to ťažká horská topánka, ale na to ani nie je vôbec určená. Cena sa pohybuje vo vyššej kategórii, ale ak si to rozpočítaš, koľko ťa to vyjde na deň alebo na kilometr, nebude to až tak veľa. Práve rozmýšľaš nad kúpou, na Baragot momentálne beží zimný výpredaj. Nielen na topánky lova, ale aj na celú výbavu. Čiže ak si chcel niečo kúpiť, teraz je pravdepodobne ten najlepší moment. Napíš mi dole do komentára, ako by si používal Zephyry ty, a pokojne mi napíš vlastnú skúsenosť, dobrú aj zlú. O tom to je. Budem rád, ak dáš like, dáš odber a vidíme sa na budúce.